Červená zastávka je dole a v tejto chvíli bolo odštartované a pozrieme sa, ktože sa nám to vydal do čela a je to Tuatara. Takže Tuatara bude vodiť tieto dostihy, aspoň zatiaľ. Na kone čaká prvý skok v oblúku, to je veľký Bullfinch, Tuatara, La Rochelle, vidím tam, že tam je aj Valievo a bol tam pád Flyby Me hneď na prvom skoku. Opustil jeho sedlo Jan Derich. Takže sedmička koní pokračuje v dostihoch, teraz bude obrat na diagonálu, Tuatara, La Rochelle, je tam takisto Valievo, Dumago, Divoká Domina a Mr. Angel a skončil tam takisto aj Sartino, ak som dobre videl, takže Flyby Me a Sartino mimo dostihov. Poďme sa teda venovať koňom, ktoré sú v dostihoch. Je to Tuatara, La Rochelle, Valievo, Dumago, Divoká Domina a Mr. Angel. Takže pokračuje nám 6 koní v dostihoch, prekonali malý Bullfinch na diagonále a čaká na nich horný živý plot a už sa nám to teda utriaslo. Rozostupy medzi koňmi sú zhruba pravidelné, tempo diktuje Tuatara pred La Rochelle, takže tieto dve kobylky, ktoré skončili na prvom a druhom mieste v spomínanom šurianskom stípli, aj teraz teda diktujú priebeh dostihov. Je to teda Tuatara, La Rochelle, ďalšia prekážka Valievo, Dumago, Divoká Domina a Mr. Angel, všetkých 6 zvyšných aktérov je v poriadku. To bol malý živý plot, nasleduje veľký živý plot na diagonále a je to stále Tuatara spoločne s La Rochelle, nasledujú za nimi Valievo, Dumago, Divoká Domina a Mr. Angel. Poradie sa príliš nemení, do cieľa zostáva ešte zhruba polovica, kone sú opäť v oblúku pod výpadovkou, kde na nich čaká veľký Bullfinch a je to Tuatara, La Rochelle. Teraz už je tam na 3. mieste Dumago, trošku sa nám prepadol Valievo, pred neho sa posúva dokonca aj Divoká Domina a Mr. Angel stále na poslednej priečke. Opäť obrat na pravú ruku na diagonálu a je to Tuatara, La Rochelle, Dumago, Divoká Domina, Mr. Angel a Valievo už teraz dokonca posledná. 6 aktérov stále v dostihoch. Na diagonále máme možnosť vidieť stále Tuataru v čele dostihov, La Rochelle druhá, ale už sa tam prepracoval na 3. miesto Mr. Angel, vedený Lukášom Matuským, ktorý teraz dokonca na skoku prevzal vedenie a je to Mr. Angel a teraz už znova Tuatara, takže sa nám to tam teraz mení a premiešava. Tuatara, Mr. Angel, La Rochelle teraz trochu s odstupom 3., Divoká Domina 4., Dumago 5., Valievo 6. Horný živý plot, teraz tam bola trošku chyba, ale zvládla to aj Valievo. Tuatara sa spolu s Mr. Angelom odtrhli od zvyšnej štvorice, ktorú vedie La Rochelle, takže Tuatara naťahuje krok, za ňou je to Mr. Angel, La Rochelle, Divoká Domina, Dumago a Valievo. Malý živý plot na diagonále, pred koňmi už je len veľký živý plot a veľký Bullfinch a potom výbehová prútená prekážka a je to Tuatara spolu s Mr. Angelom, ktorí naozaj už si vypracovali pred zvyšnou štvoricou značný náskok a rozhodne sa teda zrejme medzi týmito dvoma koňmi. Tuatara, Mr. Angel, zatiaľ zdá sa Lukáš Matusky v pohode sedí, zatiaľ čo Matej Rigo už pobáda svoju zverenkyňu rukami. Je to Tuatara, Mr. Angel, za nimi dlho nič, potom na 3. mieste Divoká Domina, La Rochelle sa prepadla až na predposledné miesto a druhý dých naberá Valievo. Vedúca dvojica v zložení Mr. Angel, ktorý teraz predbehol Tuataru, budú prekonávať výbehovú prúťovnú prekážku a je to Mr. Angel. Mr. Angel, ktorý je prvý a Tuatara, ktorá odvodila takmer celé dostihy, tak zrejme už nebude mať dostatok síl, aby na ňo zaútočila. Je to teda Mr. Angel pod Lukášom Matuským, ktorý si beží po suverénne víťazstvo v cene Čabraka. Mr. Angel prvý, Tuatara uhájí 2. miesto, Valievo bude 3. a 4., Divoká Domina 5., La Rochelle a 6. Dumago.